Už sme v Budapešti na letisku s týmto plazakom vyplazeným. Kto vyhral kolagen? Čávo? Je to možné, všetci si budú myslieť, že to je... Grapplerská zóna, silová zóna a MMA zónu som vám aj nestihol ukázať, lebo nestíham chlapcom. Páči. Pekne to majú. First training za nami, dneska tak ľahučko a od zajtra začína peklo. Od zajtra sa idú bomby. Tuším, prvýkrát v živote som spal 14 hodín. Ja nie prvýkrát, ale... Strašne. Do 10. tma. Ranná stena za nami s divočákmi islandskými a írskymi. Všetci ste zvedaví na Johna. Áno, trénuje to tu Johnny. Kde je? Nechci na ňo kričať, že sa nepoznáme až tak dobre, ale po piči je. Akože venuje sa až viac, jak som si myslel. Po piči, toto je bordel. Takže paráda. Neviem, trepem pičoviny, ale veľmi dobrá robota. Ideme sa nájsť nejakú rybičku si dať a nakúpiť a večer kickboxing. Bam, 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 bam. A môžeš pokračovať. Čo? Takto si my vykračujeme späť do gymu, ale aspoň na jedenučky. Ahojte. Ja si tu veľkého veľhada kráľovského pestujem na hrudíku. Tohto plazáčika. Aha. Veľmi nepríjemný človek. Už sa bojím ma niečo opýtať, lebo hneď je namosúrený. A inak som si zabudol vankúšik, ale mám tu takýto utieračik. Aj papučky som si zabudol, ale požičavam si od toho nepríjemného človeka. A čo by som? Ja aj ešte to som chcel, že všetci sú tu veľmi príjemní a dobrí. A priateľskí. Ale aj tak ich bijem do hlavy! Veľmi silná formácia tu. Chlapcov. Nenormálny blázni. Kozma nemá šancu. Titul bude doma. Yes. Tak sa mi trasú ruky po zapasníčku. Áno, piči. Ťažké váhy.
No speak English. Johnny Jitsu, just getting on. Here with my man Slav. Great session. Very big fighters. Very big. Chlapci zase kúrili tam, kde nemali. Dymili jak blázni. Vidíte v tých dverách, jak tam zameta? Ty. Dávaj ťa cvičiť. No ukáž sidekick. Konečne stal z postele aspoň. Oh fuck. Strong sparring. Toto nedávaj do internetu. Ja som otvorený, on je furt nepríjemný. Ale ako z nemocnici, ešte hneď medzi dverami a hneď teta dobehla, že čo sa deje, sestrička. Ne jak u nás. Že po zápase s Kudugašvilim som 5 hodín so zlomeným nosom sedel v čakárni. Sranda. To fakt iba my na Slovensku sme také brzdy, všetko zabrzdené. Neochotní ľudia. Neviem ti povedať. Maťko, ďakujem ti pekne, že si so mnou bol v nemocnici a staral si sa o mňa. A že si dozeral na to, aby ma poriadne zašiel a nedojebal ma. Predal som obličku, aj nevieš. Zarobené na dovolenku. Nika, ideme. A kam pôjdete? Na Havaj. Havaj. Na tú Sri Lanku by si mal ísť. Dali veľa peňazí za to obličku. Bombis. Reykjavík na dlani. Ahojte, dneska sme odmakali silu a Maťko má ešte kardio, ale ja sa nemôžem moc spotiť na očko do piči, takže ja už voľno, zajtra máme voľno a pondelok zase šlapeme do búm. Ideme do mesta trošku si niečo kúpiť, papať. Lebo pambica nám odišla, cestoviny sa nám nechceli uvariť. Maťko nevedel letenky objednať, nervný je. Kde je? Ešte sa aj šuchce. Ale dneska pekné počasičko. To je tuším druhýkrát za celý turnus. Aj keď slnko už pomaly zapadá. Do piči! Dúfam, že keď poviem naspäť, zase zapadne a začne fúkať jak jebnuté. Nenávidím ten vietor. Mám pocit, že to prechádza cezo mňa. Kde je môj maličky? Už ide. Maličky na sratučky. Si na sratučky? Pozri. Ide na teba s tým telefónom. Ne, on nevie letenky kúpiť a potom brdle. Ja neviem letenky ukazené. Najebal do piči. Ale kľud. Teraz si kúpiš hente one a uvidíš, jak dobre bude. To bude, tak ale zvaj som mňom. Čo papkáš dobrého? Nanika, kúkni sa! Už je šťastný. Psychicky zrútený kvôli letenke, tak som musel. Špinavce. Zase s tým mobilom nosí. Tá hlava jak televízor, jak to plátno. Zase ty kokos, normálne.
Už chápem toho tvojho kolegu chudáka, čo ho v kuse natáča. Ešte To povyprávaj. je celý internet. No, ešte. Poslúchaj. S tú krivú nožičku. Karate Kido. No! The comeback! Zás si dostal bomby. Piča, prvé kolo som vyhral. Prvého. Zás bomby, ja som, že tričko máš pekné. Piče! Ideme. Aha, pac. Maťko dostáva byty. Mal si ísť na tréning. Ešte nezačal. No, báziaké veci sa ku mne dostávajú. Neviem, či nejdem ukončiť dietu akurát. Druhé kolo. 5 stupňov. Posledná noc na Islande. Že Maťko? Bohužiaľ. S chlapcama papkajú. Takže takto. Ubehlo to jak voda. A ja nechcem ísť domov! Kúpil som si pekný darček na pamiatku. Nadúpané rukavičky. Ahojte. No, už som v Budapešti a ešte sa dopraviť do Bratislavy. Let bol veľmi ťažký. Že Maťko, toto není pre nás tieto lety. Tak sa teším, rukavičky som si zobral. Veľmi sú nabité. Že Maťko? Mne ostalo len na nadu. Idem na letisku, stojíme v rade s Maťkom mojím a dojde za mňou 30-ročný chlapec a hovorí mi, že Mr. Conor, že please foto. Kúkam ja kokot. Ja som myslel ľudia, že to len vám jebe, že mám bradu. Tak, že vidíte Conora, ale kokot, Maťko, povedz si na to. Zdehydrovaný z letu. Ja som sa smál ja kokot, že Mr. Conor, kúkam, že what the fuck? Tak to bolo divné. Jak vajcu. A ty jak hlava k Atlasu. Globusu, chápeš? Šrek do piče, len nejsi zelený. Ale hlavu máš jak Šrek. Plochy, kniha